Časť vám poskytla 7 najznámejších tajomstiev medzi mechanikmi. Táto druhá časť ide hĺbšie. 7 porúch, ktoré potichu ničia naftové motory a ktoré väčšina majiteľov odhalí až vtedy, keď už leží účet na stole. 7 tajomstiev. Tajomstvo 7. Termostat reguluje prevádzkovú teplotu motora. Keď funguje správne, diesel dosahuje 80 až 90 stupňov a pracuje v teplotnom rozsahu, kde je spaľovanie efektívne a úplné. Keď termostat zlyhá v otvorenej polohe, motor túto teplotu nikdy nedosiahne. Prakúže studený. A studený diesel nepretržite produkuje sádze. Presne takisto, ako by ste jazdili stále na 1500 otáčkach. IGR ventile sa zanáša rýchlejšie. Filter pevných častí sa nasíti predčasne. Strekovače akumulujú usadeniny. Všetko. Prečím vás uno. Časť varovala, že sa deje pri miernej jazde. Sa deje aj vtedy, keď termostat zlyhá a motor nedosiahne správnu teplotu. Problémom je, že táto poruka vo väčšine aut neaktivuje žiadnu varovnú kontrolku. Ukazovateľ teploty nevystúpi do svojej obvyklej polohy a mnohí vodiči si to vysvetľujú ako dobrú správu. Nie je to tak. Ak indikátoru trvá viac ako 10 minút, kým dosiahne stredovú zónu, alebo ju nedosiahne nikdy, vymeňte termostat. Stojí to medzi 40 a 80 eurami vrátane práce, čo je jeden z najlacnejších a najviac prehliadaných zásahov v rámci údržby naftového motora. Termostat je najlacnejšia porúka na odzestránenie z tohto zoznamu. Nasledujúce tajomstvo sa týka dielov, ktorých ignorovanie vás vyjde podstatne drahšie a ktoré súvisia s jedným z najmetúcejších symptómov, aké môže moderný diesel vykázať. Tajomstvo 6. Vírive klapky sanznia, nazývané aj tumbel alebo alberini delle turbulenze, sú malé ventily vo vnútri zberného potrubia sania, ktoré riadia spôsob, akým vzduch prúdi do valcov pri rôznych režimoch otáčok. Ich funkciou je zlepšiť zmes vzduchu a paliva pri nízkych otáčkach s cieľom optimalizovať spaľovanie a znížiť emisie. Problémom je, že sú priamo vystavené plynom z EGR ventílu, ktoré so sebou nesú recirkulované sádze z motora. Postupom času sa tieto sádze uzadzujú na oskách klapiek. Osky sa zaseknú. Klapky sa prestanú pohybovať plynule. V najvážnejších prípadoch sa oska zlomí a jej úlomok vletí do valca, čo spôsobí katastrofálne škody na piestoch a hlave valcov. Najbežnejším symptómom pred dosiahnutím tohto extrému je postupná strata výkonu, ktorá sa objavuje a mizne, najmä pri nízkych otáčkach, a ktorú elektronická diagnostika často pripisuje EGR ventilu namiesto samotných klapiek. Pri motoroch ako Volkswagen E180 TDI, BMW N47 a viacerých Blue Akca DI môže kontrola a vyčistenie klapiek po najazdení 100 000 km predísť oprave v hodnote 400 až 800 eur. Vírive klapky sánia zliavajú postupne. Nasledujúce tajomstvo súvisí s dielom, ktorý by teoreticky nemal zlyhať nikdy a ktorý má v praxi históriu porúch, ktoré výrobcovia neoznamujú s rovnakou jasnosťou ako intervaly údržby v príručke. Tajomstvo 5. Príručka k vášmu dieselovému vozidlu uvádza interval výmeny rozvodového remeňa. Pri mnohých motoroch je tento interval 150 000 až 200 000 km. Tento údaj je vypočítaný pre laboratórne podmienky so správnou špecifikáciou oleja, stabilnou teplotou okolia a priemernými cyklami zaťaženia. V reálnom svete, so zimami, miešanými olejmi, krátkými trasami a motormi, ktoré neprešli hĺbkovou kontrolou už celé roky, je tento interval príliš optimistický. Rozvodový remeň je diel motora, ktorého zlyhanie spôsobuje tie najkatastrofálnejšie škody. Keď sa pretrhne, ventily narazia do piestov v zlomku sekundy. Interferenčný motor, čo je väčšina moderných dieselov, zostane kompletne zničený. Rekonštrukcia sa pohybuje medzi 2 000 a 4 000 eur v závislosti od modelu. Praktickým pravidlom medzi špecializovanými mechanikmi je výmena remeňa pri 120 000 km bez ohľadu na príručku, pričom sa v rovnakom momente vymieňa aj napínacia kladka a vodná pumpa. Náklady 300 až 600 eur. Náklady na prestavbu motóra po jeho pretrhnutí sa nedajú vôbec porovnávať. Rozvodový remeň je diel, ktorého ignorovanie vyjde najdražšie. Nasledujúce tajomstvo sa týka dielu, ktorý sa neobjavuje v žiadnej príručke na údržbu, ale mechanici špecializovaní na diesele ho systematicky kontrolujú pri každom aute, ktoré príde do servisu so stratou výkonu. Tajomstvo 4. Moderné diesele sú vybavené turbodukadlami s variabilnou geometriou lopatiek.
nazývanými tiež VGT alebo VNT. Na rozdiel od konvenčných turbodúchadiel majú tieto vo vnútri skrine prstenec pohyblivých lopatiek, ktoré menia uhol vstupu výfukových plynov podľa potrieb motora. Pri nízkych otáčkach sa lopatky privierajú, aby sa zvýšil tlak a zlepšila odozva. Pri vysokých otáčkach sa otvárajú, aby prepustili viac plynu a zabránili pretlakovaniu. Problémom je, že tieto lopatky sú vystavené výfukovým plynom s vysokou teplotou počas celej životnosti motora. Postupom času sa na oskách lopatiek usadzuje karbón z osadzí a tie sa začínajú pohybovať s ťažkosťami. V pokročilých prípadoch zostanú lopatky zaseknuté v stredovej polohe. Motor stráca odozvu, pada do núdzového režimu alebo vyvíja nadmerný plniaci tlak pri vysokých otáčkach, čo môže poškodiť samotné turbo. Typickým symptómom je turbo, ktoré za studena reaguje dobre, ale po niekoľkých minútach stráca tlak, alebo motor, ktorý pri strednom zaťažení trhá. Mnohé servisy diagnostikujú poruchu turba a odporúčajú jeho výmenu, čo stojí 800 až 1800 eur. Pričom vyčistenie lopatiek priamo na aute vyrieši problém za menej ako 150 eur. VGT Turbo sa dá zachrániť včasným vyčistením. Oprava tajomstva číslo 3 stojí ešte menej, ak sa odhalí včas. Avšak jeho diagnostika metie väčšinu majiteľov, pretože symptómy napodobňujú oveľa vážnejšie a drahšie problémy. Tajomstvo 3. MAF senzor. Merač hmotnosti pretekaného vzduchu meria presné množstvo vzduchu vstupujúceho do motora, aby riadiaca jednotka vypočítala správne množstvo paliva na vstreknutie. V modernom dieselovom motore chybné meranie váhy vzduchu vyvedie z miery celý manažment motora. Systém vstrekuje príliš veľa alebo príliš málo paliva, spaľovanie je neúplné, generujú sa dodatočné sadze a motor postupne stráca výkon. Symptómy znečistenej váhy vzduchu sú identické so symptómami zaneseného EGR ventilu, problémov s turbom alebo opotrebovaných vstrekovačov. Čierny dym pri akcelerácii, strata výkonu, vysoká spotreba a možné rozsvietenie kontrolky motora. Rozdiel je v tom, že vyčistenie MAF senzora stojí menej ako 10 eur za špecifický čistiaci sprej a vyžaduje 5 minút práce. Váha vzduchu sa nachádza v sacom potrubí medzi vzduchovým filtrom a telesom škrtiacej klapky. Vo väčšine motorov je prístupná bez špeciálneho náradia a čistenie sa vykonáva bez jej úplnej demontáže. Praktické pravidlo. Každých 40 000 kilometrov vyčistíte váhu vzduchu špecifickým sprejom. Ak máte diesel s nevysvetliteľnou stratou výkonu a mechanik navrhne začať s EGR ventilom alebo turbom bez toho, aby predtým skontroloval váhu vzduchu, požiadajte ho, aby začal práve tam. Váha vzduchu je najľaknejšia poruka na vyriešenie tohto zoznámu. Číslo 2 sa týka dielu, ktorý väčšina majiteľov dieselov počas životnosti auta nikdy neskontroluje a ktorého zlyhanie neskontroluje a ktorého zlyhanie spôsobuje škody, ktoré sa objavujú pomaly a bez varovania, až kým nie je neskoro. Tajomstvo 2. Chladiaci okruh moderného dieselu nekladí len blok motora. Kladí medzi chladič plniaceho vzduchu, intercooler, EGR ventil, turbo pri modeloch s vodou chladeným turbodúchadlom a v niektorých autách aj okruh klimatizácie. Čeli tento systém prakuje z nemrznúku zmesov. Nemrznúka zmes obsahuje inhibitory korózie, ktoré chránia linikové, železné a medené časti okruhu. Tieto inhibitory sa časom a teplotou znehodnocujú. Keď sa vyčerpajú, kvapalina sa stane kyslou. Hliník v bloku, lave valcov, chladiči a výmenníkoch tepla začne korodovať zvnútra. Výsledkom sú mikrotrhliny vtesnení pod hlavou valcov, jamková korózia v vodných kanáloch bloku a vnútorné netesnosti, ktoré miešajú chladiacu kvapalinu s olejom. Tento proces je pomalý, tichý a úplne neviditeľný, až kým rozsah poškodenia nie je značný. Príručka uvádza: nemrznúka zmes typu OAT vydrží až 200 000 kilometrov. V reálnom svete je praktickým odporúčaním analýza chladiacej kvapaliny každé 2 roky alebo preventívna výmena každých 100 000 kilometrov. Analýza stojí medzi 10 a 20 eurami. Výmena teznenia pod hlavou valkov kvôli vnútornej korózii stojí od 800 do 2000 eur. Znehodnotená nemrznúca zmes útočí zvnútra, bez zanechania viditeľných stôp. Číslo 1 v tejto časti je najnákladnejšia porucha zo všetkých, ktoré sa objavujú v týchto dvoch zoznamoch, najmenej známa medzi majiteľmi a tá, ktorá v posledných rokoch vyvolala najviac kontroverzií medzi výrobcami a majiteľmi. Tajomstvo 1. Vysokotlakové čerpádlo je srdcom systému Common Rail moderných dieselových motorov.
Generuje tlak potrebný na to, aby vstrekovače pracovali pri tlaku 2000 barov alebo viac. V mnohých európskych diezeloch, vyrobených medzi rokmi 2010 či 2020, je nainštalované čerpadlo Bosch CP4. Toto čerpadlo je mazané samotnou naftou, ktorú čerpa, a na prežitie potrebuje, aby toto palivo malo minimálnu mazivosť. Problémom je, že nafta s veľmi nízkym obsahom síry, ktorá sa predáva na mnohých trhoch, najmä v Amerike a v niektorých európskych regiónoch s menej prísnymi štandardmi kvality, má mazivosť nižšiu ako prahová hodnota, ktorú čerpadlo CP4 vyžaduje. Na čerpadlo sa opotrebovávať zvnútra. Kovové piliny, vznikajúce týmto opotrebovaním, sa dostávajú do vysokotlakového okruhu a prichádzajú do vstrekovačov, ktoré sa tým taktiež zničia. Výsledkom je katastrofálna porucha, ktorá si vyžaduje výmenu čerpadla všetkých vstrekovačov, kompletné prepláchnutie palivového systému a v niektorých prípadoch aj samotnej vysokotlakovej rampy. Railu. Celkové náklady 3 až 6 tisíc eur v závislosti od modelu. Najviac zasiahnuté sú Volkswagen E288 TD Bimmo Bobby 47 a viaceré modely Opel, Fiat Alfa Romeo tejto generácie. Preventívne riešenie. Palivový filter každých 20 000 kilometrov. Prémiová nafta alebo aditívum na zvýšenie mazivosti a nádrž vždy nad štvrtinou objemu. Medzi týmito dvoma časťami je 14 tajomstiev dieselového motora, ktoré autoservisy poznajú a ktoré sa zriedka kedy objavujú v príručkách pre majiteľov. Vzor je vždy rovnaký. Tiché poškodzovanie počas mesiacov, symptómy, ktoré napodobňujú lacnejšie poruchy. A keď majiteľ dorazí do servisu, škoda je už napáchaná. Rozdiel medzi dieselom, ktorý dosiahne 400 000 kilometrov, a tým, ktorý zlyhá pri 150 000, spočíva v tom, či majiteľ poznal tieto detaily, alebo nie. Ak ste už časti spozorovali nejaký zvyk, ktorý ste robili nesprávne, podeľte sa oň v komentároch. A napíšte nám tiež, ktoré z týchto 7 tajomstiev vzduje. Časti vás prekvápilo, najvia, lebo sa zoduje s porukou, ktorú ste sami zažili. Prihlaste sa na odber, aby vám neunikli nasledujúce analýzy.